Čaute, sme späť a sme tu spolu, ja som Danny, 60, sme tu spolu s... Dobrý večír. Jeden pro PvPčus. A spolu s Inferno. Čus! Tak a ideme hrať Annihilation, to za mňa. Doufám to, kanál do popisu. Áno, do popisku bude kanálik. Kebyže niekto hrá Anny, že? Nikdo nehraje. Fail na začiatok. No, tak toto bol menší failik. Tak jdeme na to, na Skyblock. Skyblock Ideme nebo niečo Skywars? iného. Skyblock nebo Skywars? Idem Čo ideme niečo pozrieť. Ideme Build Battle? Môžeme. Speed Build Battle. Ok. Ja už som tam. Ja ešte nie. Počkej, 0. kde tu je? Proste jak máš, že Build Battle, tam sú takí pandrováci. Ale SBN. kde, vole? No, Build Battle. Já tady nevidím. Čakaj. Poď za mnou. Za teb, hej. Nie tam, na druhej strane. Tuto. Cable Creative Vanilla Factions. OK. Sme tam. Počkaj, ešte nie. To Arcade? Áno, to Arcade. Okay. Čus? Je to úplne laglo, ja sa tam nemôžem pripojiť. No, škoda. Potom Počkaj, what? SB1 potom. Počkaj, ja tam ešte nejsom. Uvidíme, Hej, ako vyjde video, možno to bude aj dlhšie ako minulé. Hej, what? Ja keď sa pohnem, tak ma to vráti naspäť na lobby. Nemáš náhodou, víš co? Na F? Nemám. Mně to nejde skočit na ten třetí ten. A kde som ja už? Ne. Hej, a jaké teda? SB1. What? Neříkej mi, že to vyhodilo. Dobre, už sa pripájam tam. Už si tu. Jo, seš tu? Já tě vidím, čus. Počkaj. Ja ho mám vidím. ja mám ešte furt obrazovku. Hej, ja to dávam. OK. Čus, No, nie. za tebou jsem. Za tebou. On nás asi nevidí. Já Vás to nevidím. Choď Já na tě bok. taky. Vás Ježiš, nevidím. asi vypne, ja vás vypnem. To nejde skočit na ten třetí blok. Ide, len musíte to vedieť. Ja som na tom treťom bloku. 5, 4, 3, 2, 1. Ne, tohle hraju poprvé. Fuck! Kámo, to mi nepůjde. Durči. Prúchody. Chody. Aha, takže žlté, rúžové, červené. Takto. Trošku mi to nevyšlo. Aha, to mám zle. Takto. A ja vypadnem v prvom kole. Já si těž vypadnem v první kole. Takto. Mně to nejde. Sa nedá. Já jsem kutka. Ne, mi chýbal jeden blok. Koľko? No tak ja to skapal. Koľko mám? 12? Ja mám 40. Já mám 21. Čo? Denis, Ja som zval to dal mi všetko hodí. naopak. OK. Tak toto bol fail, jak hovado. Ježáb, to si dáš. Teraz som urobil pekný fail.
Kde to malo byť? Na záchod. Raz, dva, tri, čtyři, päť. Počkat, ona tady byla ještě jedna pavučina. Ok, tam jsem. Chvíľku Pomaly, počkajte, ja- ja to stopnem a... Alebo... Denis, nie, však No čo? Proste za chvíľku som tu, hneď som tu. ja to mám úplne na hovno. Lol, jsem dal započal. To mám na hovno. Kolik mám shodu? Ja mám koľko? Ja mám 34. Na Ja mám 25. 34. Ne. Jo. Ja som vyhral. No teda ešte nie. Nech nejakú ľahkú mapu poloso. Židle. Ty kokos. Jste jenom dva. Jste jenom dva. 3. Som... Fakt ne. Ok, raz, dva. Chceš tu? Ja pôjdem jesť. Já jsem Nechcem jesť. vypadl. Dva, 3. Aj som zostal. S jednou holčinou. Plus. Letíme někam do háje. To je naše máma, to je naše máma. Mami, nečum. Dobre, už mám žranicu. Wow, to vypadá úplně megálně. Mimo tu mapu. Kiko, prehral si to. Ja viem. Kolik máš shodu? 33. Prehral Ona? si. 84. Oh. Iha. Toto bol menší fail. Jo, ale jsem na třetím. Ja som na druhom. Denis. No ja som na pátom. Či na štvrtom. Takže vlastně úplně poslední. Jenom čtyři. SB2. SB2, jsem tam. Kiko, ešte ty. Dobre. Ježiš, debilný Alík. Alik. Ten Alík špatne nevie ani cícinou vylizovať. Denisa, ty natáčaš, že? No. Okay. No, prý ona, víte, kdo to teď vyhraje? A já, hádej. A A ona. teraz iba, Hada. že ja. Váda, ja som sa bugol. Ja sa nemôžem ani hýbať. Dobre. Ptáček. Ptáček. No tak toto kebyže mám postavať, ty. Tak to je lehký. Docela. Jednonohý vták. No ja mám dosť. No a? Jednonohý vták. No ja mám dosť. Ani Co máš neviem, proti- ako to bolo, ty vole. Denis, tak to si pekne. Aha, to čo som spravil? Hej, zmáčkni dvakrát space. Ja viem, on to jumpuje. No já už to mám. Čo? Ona má 100 shodu. Kebyže viem, ako to bolo. Ja to dám takto. Ježiš, to vyzerá. Ty kokos, Jo, Hanna. ale máš to dobrý docela. Kolik Jo, máš ano. shodu? Kolik máte shodu? 61. Já mám 55. 72. Ja mám 72. Ale jde pryč. nepríjemné. To polka je ale horúca. Chudák. Had. Ja neviem, čo je. Červená, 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 čierna, čierna, čierna. To je docela lehký, to si dáš jenom barvy. To je ľahké. To čo som spravil. Ty, já nevím, jaká teď byla barva, žlutá, ne? Doriti. Som to dosral. Ja neviem. Tak žltá a žltá. Čierna, čierna tuším, áno.
Bola červená. Ešte hen tam bola jedna červená. Já to Okay. mám. To mám úplně povydané. Já to mám úplně nějak divný. Mne tu niečo chýba. Tak. Já jsem idiot. Myslíš, že ja nie? Ja mám 22. Já mám 16. Jo. Já mám to. Ne! Šťastie. Aspoň niekto má menej jak ja. Savana. Tak to som prvý. Savana. Že 1, 2, 3. 1, 2, 3. To. Bylo takto a to bylo takto. To bylo takto a to bylo Nebol takto. tento kaktus. Tu. Takto. Tak. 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 Nebol tuto. Tak. Ja Je to to dávam iba tak random. A jo. Máš že ten keřík. Ja to aspoň niekde dám. OK. Tak schválně, kdokoliv má. Hm. 12. Já mám 25. Ja som to prehral. Hm. Tak ale že toto je ťažké. Ona má 41. Lepší podle mě je Build Battle. Potom pôjdeme Boyd Battle. To čo mám stavať? Čo chceš? Kravičku, to je lehký. Bych stavil. Není. Lebo mě to laguje, víš? Mě to nelaguje. Vole, já mám 4 Ty to jádrový máš zle. Já vím, já si to opravím. Já mám 4 jádrový notebook. A ešte túto? No, dobra. Vidíš ma, že? Čeká trampolin. Čtyři, 3, 2. Ne! Čo postaval? Čo je? Jo, ten ty moucha, zatracená. O, já jsem zostal. OK. Ty jsi zůstal. A teď je rozpácnu. Kiko, tak toto musíš vyhrať. Hm. Teraz nevieš, čo kde bolo. Kiko, to je ľahké. Tuto? Tuto daj Ja aspoň viem, 4 bloky do výšky. Já vím, jako to bylo. Teda doufám. No a na to Tak. tak. A teraz na druhej strane rýchlo. No on to už dal. Keď to rýchlo teraz stihneš, tak Tak? áno. Hotovo. Dobre. To bude ľahké. Dúfaj. Kde to bylo? Tuto? Áno, tam. Potiaľ, no. To bylo tak, to jsem zdá. Áno. Tak, Ver, to musíš ísť vyskočiť hore. no. Já jsem mal už ostřínu hlavu. Tak to. Ešte tam... Počkaj. What the? No, aha. O jeden Počkaj. bod vyššie. To nestíhaš. Ti ani neoplatí už. Nevadí. 85% je mám spodu. On to mal naplno. Ty kokos, ale to čo sami robí s myškou? Čekejte. No. To je baba ešte dokonca ten, čo to vybral.
Však ale ona musí mať rýchly počítač, nie jak ja, ty koko šorotku z vrakoviska. Ledva ide. Bobo jedna, Bobo jedna. Mám dve šible. Buď by to jedna. What the fuck? Denis, ja som v zemi. Tak poď Bobo jedna. Denis, ja som v zemi, ja sa nemôžem hýbať, nechápeš ani, ja som To je skúšal lobby? lobby. No aj to som skúšal a nič. Sa odpoj a pripoj, že by? No, že sa bude dlho trvať. Koľko už natáčam? 15 minút. A jen pozriem niekoho na Ani. Nie. Denis, pôjdeš von? No, ale už potom, keď si sa ma to pýtal znova. Však potom. Ani 2, poď. Ja nejdem ani. Tak čo ideme? Survival? No to je debil inak. Poďme draw it. No jsem tu už u linie. No poďme draw it. Draw it 2, rýchlo. Kde je Drawit? Robi Ten dva. je Speedwooders. No 2 od toho. A to začne to za 13 sekúnd. Čakaj. 10, Ježiš, 9, 8, má 7, malý komp. 4, 3, 2, 1. Mohli ste počkať na mňa. A ako keď to už začalo? Ale počkať na mňa, ty nechápeš? Počkať na mňa akože na tom lobby. Ježiš, ja viem. Kapka. Čo ste išli? Potka. Neviem ani ako to má vyzerať, takže ja mám trochu baršťo. Ty vedič, já bych tu kapku líp nakreslil. Tak myslíš, že ja viem ako to vyzerá? To stačí. Takže já jsem na prvním místě. Ja na druhom. Ten Vigeta vôbec neháda. Tak mu to už může dojít, ne? Ty idiot. Podle mě vůbec, Vigeta. No, tak to se nevie, čo bude robiť. ty nemáš vůbec žádnou Wi-Fi, vole. Ja viem. What? Co? Ja sa za chvíľu vrátim. What the fuck? To čo robí? Ani ja neviem, čo to je. Ja som to uhádol. Co to je? Veľké creeper. Co? Ja ti to napíšem do Skypeu. Sreaper? Nie. Dělej! Tak toto rýchlo napíš. Je kreper. To iba skopíruj. Oh, to jsem to. Teď jdu kreslit já. A furt jsem na prvním místě. Čo je to? Nůžky.
vyzerá jak vajca. Ty jsi v bajce. No a teď by to ten Šulda mohl uhodnout. Koľko natáčam? 20. Že to funguje. Idem ja. Ej, ty jsi na prvním místě. Co to je? Trololo, veľké... Takže to napíšu. Trololo. Nie tak. Tak ty asi fakt Trollface nedokážeš nakreslit. On jak si myslí, vole, že jsme nějaký hackři, ty vole. Už? Aha. Tak fakt? On to uhadol? No, on to uhád. To Není kreslí. to náhodou Kiko? Ne, to není Kiko. Ako vie? Tak asi má napsaný na jméno Vegeta, ne? To vegetarián. Vegeta. Čakaj. Čo to je? Já nevím, co to je. Člověk. Ty vedy, se to tam nevejde. Ale tam nevychází písmena. Orulono. Čo to je? No rostlina to fakt nemůže být. Zmrzlina. Teď kreslím já. Čo to je? Já ti napovím. Koukáš na to. Tabula? Koukáš na to a jakou to má barvu. Biela? No, napiš to slovo. To bylo slovo. Ja som prvý, ja mám 30 bodov. Bomb. Bomba. Držím v ruce karambit, vole. Bomba, to je. Na 5 slov, len že to je na 4. Niekto tu nevie rátať. Bílá, že to by... A. Ja to si ty? Slovensko! Ej, ty vole. Ty jsi hajzel. Jasné. Teď vybírám já. No. Asi blbo jedna. Ty už tam seš? No. Jsem tu. Ty mě vidíš? Aha. No a ty do mě mlátíš, viď? No. Nemá do mě! Prečo? Protože! Ten To je... teplý, ja viem, že si teplý. Já pierdoli, kurva. Čo nadávaš? Dobre, tak toto bude už posledné dnešné video. Poslední na tvém YouTube kanále. Nie. Neptun. What the fuck? Neptún? Dory, Vieš, ja čo to- vyzerá Neptún, ja si to pozriem na... Víš, co to je Neptun? Viem. Nevíš. Neviem, čo to je. Neptun fakt není země koule. Jako koule to je, ale není to země koule. Aha, už viem, ako to vyzerá. Ja som si to pozeral totiž na hentom.
Na Google. No. V obrázcích. Já nevím postavit kuličku. Sa to nauč. 4x4. To je 16. A šarát. Já jsem dobrý matikár. Já jsem mal z matiky jednotku. Ja som mama tiež jednotku, len to z prosta učiteľka mi dala štvorku. Cože? No, fakt dala akože. Ona ti fakt dala 4. No, tomu som bol najlepší z triedy z matiky, z malé násobilky. Z malý násobilky. No tak ale no, to sa jej povie, veď ja som vedel dobre násobiť aj deliť všetko. Ona je taká drahá, takže to boli. Někde mi zostane 4. Hej, tak to Čo? si to povedala? Tak to si to povedala? Ako ešte raz? Ne, Danny dostane 4. Dostane 4. Aj Tak to si to, mohla povedať. tak to si to asi povedala, ne? Mhm. Hej. Dobre, ja už zakončujem. Já už to mám hotový. A ja dostávam mega veľké. Já to postavu úplně malinkatý. Dodám ještě trochu. Vypadni, Max. Kocůrek. Mám svojho kocůrka rád. A ty? Prečo mu nadávaš, že vypadni? No, protože mi se mi hrabe věci. Nemôžem si ho ja zebrať? No kocůra? Mám by som sa o ňo staral. Nie, ja No tak- ty ho každý deň biješ. Já ho nebiju. Vôbec, iba keď ti zdrhne z ruky, mu tak už láhne, že aj odpadne. Tak jo, tak si ho můžeš vzít, ale leda, tak když mi dáš, vole, 500 na něj. Ne, 500 To ne, je vole, u nás litra. možno 3,50 eur? 3,50? Nie, 50 eur. Čo to nevypadá jak toto, Neptún, to vyzerá jak toto. Neviem čo ty vole. Já jsem to celý zničil. Vidíš, ja to musím ešte vyplniť. Jak toto vyzerá zvnútra? A to je iba také bľá. Minúta ešte. To stihnu do 3 minuty. No, já to nestihnu, kurva. Čo mi nadávaš do videa? No sorry, tak to vycenzuruješ, ne?
No, moje vypadá, vole, jak obří plusko. Keď uvidíš moje seha, budeš aj rehotať. Ne, moje vypadá jako obří kocka. Tak víš co, Neptun v Minecraftu. Velká kocka. Tak jako, why not? No tak já už to mám dostavené. Aj ja. Konec stavení. Fakt. Neptún. Fakt? Kdo to postavil, vole? Já mu dám nejhorší, co jsem kdy viděl. Nebo nevhodná stavba spíš. A ja som mu dal. Alík. Ona si neví, vole, stavět to. Neptuna. To je moje, to je moje. What the fuck? A čo mi dáš? Špatný. Dej mi aspoň dobrý, nebo ok. No nestiel som. What the fuck? To čí je? No to je Neptún. Ale dáme to dobré. Dáme to dobrý. To určitě Terv to stavila. Terv, nebo Viděta. Ne, Terv to, ne, tak Matias. Matias. Ten tady javkuje. Toto je Neptún? To je Jupiter, vole! Ja dostanem infarkt. Ju. Terv, ty vole. To je moje. Takto vyzerá Neptún, akože guláš. Vypadá skoro jak pyramida, ty vole. Ja viem. Já ti dám, je to ok. Jeden mi dáva to najlepšie, čo som kdy videl. Tak, Tak ja to mám asi vyhraté. To... to je on je netmavo modrý, ale bledomodrý. Ja dám mu... Dobrý, sonda, ty vole. Já mu dám ok, je to ok. Co jsi mu ty dal? Sonda? Že som sa dal Vigeta. Dosť. Co jsi mu dal? Som dal dobrý iba. Já jsem mu dal, je to ok. No, Čo som hovoril, že to vyhrám? 10 bodov. Já jsem byl předposlední. Svině. Jo. OK, tak toto bude pre dnešné video všetko, poď sem. Tu skáčem. Toto bude pre dnešné video všetko a s vami sa lúči Denny60 a... Inferno. No, takže toto bude všetko a čus! Čau.